už som unavený. Idem domov. Pak jsem dostal nápad, že si půjdu zaběhat. Utíkal jsem na konec cesty a tam mě napadlo, že bych mohl až na kraj města. I prezident Karlsson. Pak jsem si řekl, že bych mohl běžet přes celý okres. A když už jsem byl tak daleko, rozhodl jsem se to vzít přes celou Alabamu. A to jsem taky udělal. Přeběhl jsem celou Alabamu. Vlastně ani nevím, proč jsem utíkal. Dorazil jsem k oceánu. Řekl jsem si, že když už jsem tak daleko, otočím se, poběžím dál. Když jsem dorazil k dalšímu oceánu, řekl jsem si, že když už jsem tak daleko, otočím se a poběžím dál. Když jsem se unavil, spal jsem. Když jsem měl hlad, jedl jsem. Když se mi chtělo. Chápete? Šel jsem. A to jste stále utíkal? Jo. Běž! To bude úplne cudzí, počkajte. Koľko? Dám mu preplatiť náklady na film. To je Ozaj, Hej, ona robila toho Cipriana. No tak a tá bude robiť v metre nejaký film. Teda nie, že asi nie, asi robí nejaký film, nejaké akože zábery bude mať v metre. A mladé kočky sa mu pridajú. Áno! Ahoj! Ahoj! Áno! Už sa pridávajú aj ďalší. Výborne, dvojka prešla prvým stanoviskom. Dajte mu, rýchlo. Nie, nebude. Banán nie je. Banán nechce. Banán je ťažký. Nedobehneš, Obianka. Tak dvojka utekala. Musíme si zapísať ináč. A čo ten prvý, uvidíte tých prvých 10 a čo ešte bude oné s nimi. To nebude také hrozné. A však hačo beháva rok, hačo bežal. No ale najviac bežal 28 km. Tak toto je o 4 viac. Kývame, áno, bež! Ešte hodu. Áno, to je aké číslo? Banán. Trojka. Odpadli číslo. Dobre, trojka, dobre, Sabo, áno. Trojka, aký čas, Norika, povedzte mi čas. 10:10. Taká je umelé fúzie vlastne. No, môže. Potom mu narazí. A na konci skočí, ako fúzia tu vrata. Bieš, Foreste, bieš! Utíkej, Foreste! Utíkej! Poď, ale veje vietor, nič nepočujú. Až kýva, ale kýva, pozri. Ešte žijú. Ja si beru. A teraz musíme dve rozdávať. Ne, ne, stop, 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 ne, stop
Ja sa v kľude prezlečiem. Dobre. Mišo, kľudne bež. Miško, koľkátka si? 4. Áno, Forest sa prezlieka. Vážení priatelia, my s očakávaním... Ale to je intimná chvíľka. A my všetci čakáme na trati, či si bude prevliekať aj spodné prádlo. Nie. Či ukáže malého Foresta. Dobre, priatelia, ďakujem. Potrati sa nám motá aj komisár súťaže Peter Pohňa. Na velosipéde. Kristínke dáme perečka. Kika, ty dostaň tieto pera, keď bežíte. Lebo teraz beží cez Dakotu. Že ona nič nespraví. Asi nie. Určite nie. Táto nie. Teraz ma poštíkne. Ma ja. Chudák, že sa lakne. Ale kamer si týde, čak ja do vás nebude. Ja toľko neodbehnem. Dobre, ale môžeš. S tebou. No tak toto bolo dobre. Rýchlo čas. 14. 11. Počkaj, 11 čo? 14. 11, 14. Tak 11, 13. Sú hente, koľko idú s ním ešte? Ja nemôžem, idú už do šola. Výborne. Pozri sa, super. Toto bolo dobré. Ale toto je showman. Že? Kika, už je dobre, poďme. Aha. Raz ich nasnímajú, bež naspäť. Kúsa. Aj vy budete hrať do taekwondo? Po obede stať. Že? Áno, Jižní Dakota sa blíži, matežinky a tá, čo hádže rukami, aj nohami. Indiánske meno. Navigátorka. Na šoče a inčoču na sociáli, vítajte, vítajte. A bola mi... Máme pozdraviť chalanov. Dobre. Pozdravíme ich. Zas nechce banár. Nechcel. Ide domov, alebo čo? Toto ma mi napísal na kofolu a preto celkom mu to meškalo. Dlho, piekli by to. No teraz 20 minút minimálne máme čas. Ty sa volá Čáčo beží s banánom. Áno, áno. Áno? No? Prebehli južnú Dakotu práve. Na druhú métu sám komisár, kde sú bežci? Pýtame sa ho, kde je Forest a Dan?
niečo. Musím mi zobrať vozu, lebo nebolo, že to by bolo. Áno, bieš, Forest, se bieš a víta nazaj auti. Počkajte, počkajte, počkajte. Chce niečo povedať. Ticho, ticho, niečo povie. Ticho. Už som unavený. Idem domov. Nechcú nič, ďakujem. Nie, nie, naozaj. Vážne, nechce. On nechce, ty čo. Ja sa musím spamätať. Koniec. No, však jasný. Tak pekne vám ďakujem za podporu. Ale, ale budeme to musieť skúsiť do roku. Áno, môžeš. Dosť. Aj menovku ste objednali. Dosť. Dosť. Nikok, čo normálne, že šok. Ježiš. No áno, i tak dostane. Ale si ale niečo menej červený ako predtým. Takže priatelia, dovolte, aby som sa teraz vrátil späť k behu Foresta Gumpa. Máme tu dvoch úžasných bežcov. Chcem im poďakovať v prvom rade, že sa zúčastnili. A s veľkým obdivom im dať medaile za to, že s fantastickými časmi dobehli do cieľa. Poprosím Miloša Papa aj Laca Saba, aby sa prišli ku mne. Takže priatelia, naozaj s veľkým obdivom vám gratulujem. Toto je prvý... A toto je druhý. Ďakujem. Poprosím víťaza o čas. 2:44, 32 kilometrov. Poprosím veľký potlesk. Tak priatelia, a teraz dovolte, aby som sa vrátil k samotnému rajčobalu, samotnej hre. Základ celej hry je to, že sa jedná vlastne o vybíjanú, len miesto lopty sa používajú rajčiny. Keď rajčina...